Vo imia Otca i Syna i Svätého Ducha, sláva Isusu Christu. Rozľúbené bratia i sestry, dneska naša cerkov praznuje prázdnik Sritenia Hospodňa. To znamená udalosť, keď presviatá Bohorodica prinesla Isusa Krista 40 dní od roždenia do Jeruzalemského chrámu, jak sme dneska čítali v Evangelii, postaviti ho pred Hospodem. To znamená predstaviti Bohu. Tak i my by sme mali naše deti takisto prinašati i na 8. deň, dati mu meno pred Bohom i označiti krestom Božim. I na 40. deň takisto sud molitve, i na 1. deň sud molitve po roždení, i na 40. takisto sa nad dieťaťom molíme. I presviatá Bohorodica presne v to deň prinesla Isusa Krista, že by prinesli Bohu žertvu, to znamená obetu, taký jak dar. I poďakovati Bohu, i priniesti mu nejaký dar, i poprositi blahoslovenia na ďalší život. Tak sa patrí každomu zbožnomu rodičovi. I v tej chvíli sa tam nachodil aj jeden zbožný starec, ktorý sa volal Simeon i ktorý bol i sviaštenikom. A on ho prijal na svoji ruk, lebo Duch Sviatý mu sľubil, že neumre, dok neuvidit spasiteľa, dok neuvidit Syna Božoho už narodeného na zemi. I on ho prijal na ruk i sa mu splnilo to, o čím pred ním sviaté ľudia iba snívati mohli. Abraham, Mojsej, Izák, Jakub, toto všetko nikto z nich nemých prijati Krista Boha na svoji ruk, do svojho naručia. To sa dalo, až keď Kristus sa stal človekom, prišiel medzi nás i my do dneska môžeme ho v čaši v Eucharistii prijímati. Keby dneska prišiel Mojsej do našej cerkvi, on by ani neznal, čo so sobom robiti. On tak túžil viditi spasiteľa a Boh sa mu tak len duchovne zjavil, sa píše obrazne povedeno o Svätom písmi, že videl iba Boží chrbet. Len tak úplne, aké by zdiaľko dajaký taký trošku náznak Božej prítomnosti. A tu, keby prišiel a videl, že máme takú možnosť, tak on by neveril ani vlastným očam, jakú veľkú máme my blahodať, aké máme my možnosti prichádzati ku Bohu i prijímati ho do svojho srdca. A ani sa nespomínať, že by Simeon, kedy on ho nazad dal Bohorodici do rúk, alebo či ho dal ešte druhej tam zbožnej ženi, ani proročici, ktorá tam sa nachodila, ani sa nespomínať, pretože, jak hovorí jeden siaštenik, že s tým Sviaté písmo ukazuje, že každý, kto vozme Krista na ruky, by ho už mal si ochabiti na vykivíkov. Že už ani sa nerozoberať, či on ho takedy dal takomu do ruk, alebo nie. Jednoducho, on ho prijal a už ho mal na furt. I tak i my by sme mali Isusa Krista trimati vo svojim srdci neustále. A to tu prítomnosť Božu obnovovati, posilňovati čím častejšie vo sviatom pričaštení. No a nás cerkou pripravuje na to isté stretnutia s Bohom, jak zažil Simeon. Včera bolo predprazdenstvo. A v mnohých textoch bohoslužobných sa spomínala veľká radosť z toho, že budeme sa moči i my stretnutí s Isusom Christom. To znamená, že dneska nie je len prázdnik stretenia Isusa Christa so Simeonom, ale aj s nami. Všetko texty hovoria, že to je stretnutia nás všetkých s Hospodom Bohom. Ale dneska napríklad v kanoni sa išli dašto ku tomu doplňať. Okrem tej radosti včerajšej, čo sa opisovala, sa píše, daj mi Bože slezy, že budem oplakal svoju dušu. To znamená, my by sme mali Krista prijímati s radosťou, ale plakati nad sobom.
zo Christa sa radovati a nad sobom plakati. Plakati plačom pokajania. Daj nám, Bože, slezy pokajania, žeby sme dokázali uviditi, uvedomiti si, oľutovati i oplakati svoje hrychy. I toto je najdôležitejšia vec z našej strany dneska. Prinesti Bohu slezy. Prinesti Bohu pokajanie. Prinesti Bohu poklonu i plač nad svojimi hrychami. Toto nesmieme zabudati. Jeden siatý človek našej cerkvi, Filaret sa volal, hovorí tak: majme smutok, ale sladostný. A majme radosť, ale nelživú. To znamená, treba mati smutok, len taký sladký. To znamená taký, ktorý nás privede ku Bohu. Nie smutok zúfalstva. Nie smutok taký beznadejný. To v žiadnom prípade. Treba mať smutok sladký. Taký, ktorý nás očistit, ktorý z nás urobiť lepších ľuďoch, lepších christianoch. Taký plač, ktorý z nás urobiť deti Božie. I toto je naozaj sladký plač. A radosť treba mať nefalošnú, nelživú. To znamená nehrišnú. Radosť môže byť aj hrišná, keď sa človek teší zo nešťastia druhého, alebo keď sa teší na nejaký hrych. Toto je do zahuby. Ale existuje aj radosť čistá, radosť naozaj blaha, taká blahodatná. A mali by sme sa snažiť práve o takú radosť. Radosť poslúžiť Bohu, radosť poslúžiť ľuďom, radosť ľubiť ľuďoch, radosť byť inším sluha. I toto všetko naozajstnú radosť prinášať človeku do duši. Simeon prijal Krista s rukami a všetko texty dneska hovoria a my ho príjmeme so dušou. On už nechodí viditeľný po zemli, jak vo podobi sluhu. On už je proslavlený. My ho môžeme prijati, ale srdcom i dušou. I tak sa snažme naozaj toto dušu pripraviti na to stretnutia s Bohom a odniesti si ho na furt so sobom dneska z cerkvi. Nikto naj neodchodit bez Isusa Hrista. I nakoniec ešte budem chtiel povisti jednu dôležitú vec. Keď sa chceme dneska stretnuti a furt stretávati s Isusom Hristom, dá sa to len vtedy, keď slucháme jeho slova, keď otribujeme božestvenné zákony. Všetko má svoju zákonitosť. Nie všade nás pustiať, len tam, kde dovoluje zákon, aj tu na zemli. Aj vo ľudskej spoločnosti musíme mať také povolenia, keď kde chceme ísť. Musíme splňať nejaké podmienky, keď kde nás majú prijatí alebo pustití. A tak je to i v duchovnom živote. Tam sú dva hlavné podmienky. Jedna je pokora a druhá je ľubov. Toto dvi veci. Kto nemá pokoru i ľubov, nikda Krista neuvidí. Kto nemá pokoru i ľubov, dneska sa s Kristom nestretne. Ani nikda. Kto nemá pokoru i ľubov, môže chodiť do cerkvi celý život a nikda Boha neuvidí. A takých je mnoho. Mnoho ľudí chodí do cerkvi celý život a nikda nezažilo osobné stretnutie s Bohom. Nikda nemalo nejaký zažitok s Bohom. Nič. Celý život chodili do cerkvi a neznajú, čo to Boh je. Nemajú nejakú skúsenosť. Nikda sa ho nedotkli. Nikda sa ich nedotknul Duch Sviatý. Neznajú, necítia to, netúžia potom, nechcú to. Ale chodili z nejakých zvláštnych príčin. Ale nemali osobný vzťah nejaký s Bohom i nemajú. I dal by Boh, že by nikomu z nás sa dačo také nestalo. Že by sme nezostali bez Boha, hoď sme chodili do cerkvi celý život. I to sa dá jedine vtedy, keď otrimeme zákonitosti duchovného života. A zákonitosť, ktorá sa nedá nijak obýti, je pokora i ľubov. Poslúžiti s láskom ľuďom a nemati pichu. Toto sú dva podmienky, bez ktorých nikda nič nedosiahneme. Nedá sa ich nijak obýti. I za to dneska sme čítali v Evangelii, že Hristos bude kameň prerikania. Dakot, mnohé ľudia sa na ním spasia a mnohé ľudia sa na ním rozbijú. I za to, dakot naozaj nájdú Boha a dakot sa mu vzoprú. I po stretnutí s Bohom sa z nich stanú diavoli. Čiže treba dávať veľký pozor, že sme v cerkvi
sa premieniali ku lepšomu a nie ku horšomu. Lebo dá sa v cerkvi premieniať ku horšomu. Keď človek nepoznal Boha, nedotrimuje zákony duchovného života, s pýchou prichádzať, on sa stáva horším a horším. Što starší, to horší. I na to treba dávať veľký pozor, že sme sa tu preobražali, očišťali i premieniali. A úplne nakoniec vám poviem aj príklad toho. Jak sa dá nestretnutý nikda s Bohom, keď človek nedotrime Božie zákony. Na Siatu horu Atos prišiel jeden muž, ktorý chtiel sa stať monachom. Chodil, tam je 20 monastírov a množstvo ešte malých takých skytoch, kelijoch, 2200 monachov. I on tam chodil z jednoho monastíria do druhého, nikde ho nikto nechtiel prijati. Všetko možno vystriedal, všetko tam prosil, chodil i nikto ho nechtiel zobrati do bratstva. Dokonca si predstavte, všetko ste už čuli o Sviatom Paisiovi, Sviatohorcovi. Sviatý Paisi, tot, ktorý žil v 20. storočí, nedávno umer, i za ním prišiel to človek. A si predstavte, Paisi, Sviatohorský, Sviatý, človek veľkej lásky i veľkej ľubvy, pokory, ho neprijal. Povil mu, že on nemôže byť monach. A potom išli zašlo za jedným človekom, ktorý sa volá Sviatý Josif Isichasta. I za ním prišiel i ho prosil, že by ho prijal do bratstva. A si predstavte, Sviatý Josif Isichasta, ktorý bol otcom všetkých tých igumenov, ktorí obnovili monašestvo v 20. storočí na Atosi, ani on ho neprijal. A on jediný mu povedal, čom? Josif Isichasta, Sviatý mu jediný povedal, že čom? Povedal mu tak, my tu už igumena máme. My nepotrebujeme ďalšieho, ktorý sa bude hrať na igumena i všetkom rozkazovať. My nepotrebujeme samozvaného človeka, ktorý nechce slúchať len druhých riaditi. My už máme riaditeľa. My už máme igumena, ktorého nám tu Boh postavil, ktorého nám tu cerkva blahoslovila, ktorý je tu na povolaný. My máme. Nepotrebujeme ešte jednoho, ktorý nám bude rozkazovať, lebo si sám zdúmal a nikto ho nepovolal. I ho poslali het. Chudáka. Nepochopil, nepokoril sa, nechápal svoje miesto v cerkvi, svoje povolania. Jak hovorí Sviate písmo, nikto si nemôže zobrať to, čo mu nebolo dané, na čo nie je ustanovený v cerkvi. I tak jeden má jednu službu, druhý má druhú službu a nemôže každý rozkazovať. I za to on sa potom aj nikda monachom nemých staty i nikto ho nechtil. I tak daj nám Hospod Boh pomôže vo zľúbleno moji mati pokoru, mati ľubov, mati poslušanie i všetkom budeme milo i Bohu, i cerkvi. I Boh nás spasit, dá sa nám poznati, Hospod Boh nás navštívit, Hospod Boh nás napolnit, Duch Sviatý zostúpit nám do duši, odídeme oblahodatnen, radostn, spokojn, odídeme stretnuto s Bohom. Ja toto všetko dneska praju, že by sme odišli cez pokoru s Isusom Christom vo svojej duši. Že by každý z nás dneska zažil osobné stretnutia s laskavým, radostným Bohom, ktorého sa dá sprijati len čerez pokoru. Smiren Boh daje blahodať. Tak sa píše vo Sviatom písmi. Snažme sa ju získavati, pokoriti sa, kľaknuti pred Bohom i pred ľuďmi, so spokorou i získati Ducha Sviatého. Sláva Isusu Christu.